Predstavte si bývanie, odkiaľ máte všetko na dosah. Presne to vám tento trojizbový byt typu veľká NKS na Sitnianskej ulici v Banskej Bystrici ponúka. Byt prešiel čiastočnou rekonštrukciou a ponúka ideálnu rovnováhu medzi okamžitým bývaním a možnosťou dotvoriť si interiér podľa vlastného štýlu. Dispozícia je praktická a funkčná, pričom denná časť bytu pôsobí príjemne, svetlo a vzdušne. Dve izby poskytujú pokojné zázemie, ideálne na spánok, pracovňu alebo detskú izbu podľa vašich potrieb. Bytový dom je zateplený, udržiavaný a vybavený výťahom, čo zabezpečuje komfort každodenného bývania. Veľkým benefitom je zasklená lodžia, ideálne miesto na rannú kávu, večerný oddych. V pešej dostupnosti nájdete kompletnú občiansku vybavenosť. Všetko, čo potrebujete pre pohodlný život, máte doslova na pár krokov. A keď zatúžite po prírode a oddychu po náročnom dni, len pár minút autom vás delí od Cásovskej doliny, miesta, kde si viete vychutnať pokoj lesa, prírodu, prechádzky, šport a príjemné chvíle strávené s priateľmi a rodinou pri opekaní.